Po smrti Ladislava Pohrobka sa uhorský trón uvoľnil a šľachta sa rozhodla pre nečakaný ťah. Zvolila za kráľa len 15-ročného Mateja Huňadyho, syna slávneho vojvodcu Jána Huňadyho. V histórii sa preslávil pod menom Matej Korvín. Podľa Havrana, latinský corvus, ktorý sa stal symbolom jeho rodu aj vlády. A hoci bol mladý, rozhodne nebol neskúsený. Hovoril viacerými jazykmi, medzi nimi aj slovenčinou, a mal bystrú myseľ, vynikajúcu pamäť a obrovskú cieľavedomosť. Obyčajný chlapec by sa pod ťarchou korunovačných klenotov zlomil. Matej však v nich vyrovnane kráčal vpred. Najskôr sa pustil do očisty krajiny. Porazil Iskrovcov, zvyšky husitských oddielov, aj Bratríkov. Vojenské skupiny, ktoré po husitských vojnách ostali na Slovensku a správali sa ako lúpežní rytieri. Potom zlomil odpor odbojných veľmožov a sústredil moc pevne do vlastných rúk. Matej Korvín vedel, že dobrý kráľ musí byť nielen vojvodca, ale aj staviteľ a reformátor. Zaviedol daňové reformy, vybudoval vlastné žoldnierske vojsko, známe ako Čierny pluk, ktoré využíval nielen na obranu hraníc pred Turkami, ale aj na výboje proti susedom, najmä Rakúšanom, Čechom a Poliakom. Na jeho príkaz vznikla aj Akadémia Istropolitana v Bratislave, prvá univerzita na území dnešného Slovenska, kde prednášali významní učenci Európy. Jeho kráľovský dvor v Budíne sa stal strediskom humanizmu a renesancie. Jeho knižnica Korvina obsahovala až 2500 rukopisov. Bola druhá najväčšia v Európe, hneď po pápežskej. Aj keď bol schopný vládca, vydržiavanie armády a bohatý dvor si vyžadovali obrovské výdavky, takže často čelil finančným problémom. No Matej Korvín vedel, že silné Uhorsko potrebuje aj silné mestá a hospodárstvo. Preto podporoval obchod, remeslá aj baníctvo. Žiaľ, Matej nezanechal legitímneho mužského dediča a tak po jeho smrti vo Viedni zvolila uhorská šľachta za kráľa Vladislava II. Jagelovského. Ten však nemal ani len zlomok Matejovej rozhodnosti. Na požiadavky šľachty len prikyvoval a za svoju pasivitu si vyslúžil posmešné označenie Kráľ dobre. Slabá vláda viedla k sedliackému povstaniu pod vedením Juraja Dóžu, baníckym nepokojom a k postupnému rozvratu Uhorska, ktorý sa naplno prejavil katastrofou pri Moháči v roku 1526. Vláda Mateja Korvína predstavovala vrchol stredovekého Uhorska. Silný panovník, moderná armáda, kultúra a učenosť na najvyššej úrovni. No po jeho smrti sa krajina opäť zmietala v slabosti a neporiadku, čo pripravilo pôdu pre najväčšiu krízu v dejinách stredovekého Uhorska. Bitku pri Moháči. Ako keby po veľkom hrdinovi prišiel do kráľovstva len tichý pritakávač.